Medzinárodná amatérska hokejová liga prezentuje zostrih finálového kola vrátane rozhovorov, ktoré sa konalo 5. apríla na zimnom štadióne v Krynici. Vypočujte si zaujímavé rozhovory s jednotlivými aktérmi finálového kola. V štúdiu Máhlu vítame aj zástupcu bardejovských Partizánov Roman Gráca. Roman, minulý rok súboj o bronz v rovnakom zložení, dneska trošku lepšie a v finále o zlato, takže zhodnotenie tejto sezóny asi spokojnejšie. Tak určite splnili sme ten cieľ, ktorý sme si dali postúpiť minimálne do finále. A ten zápas to už je posledný hop alebo trop, tak uvidíme. Máme veľmi zdatného supera, s ktorým sme ešte nevyhrali, takže verím, že dnes sa to prelomí a dojdeme k úspechu. Nahrali ste mi trošku na otázku, čo možno urobiť, aby ten zápas vyšiel, aby bol úspešný. Tak maximálne sa budeme snažiť všetci na 100%, to je jasné, a možno trošku šťastia. Ako obidve mužstvá máme, myslím, že dobrú kvalitu a niekedy to bude určite rozhodovať asi o maličkostiach. Roman, ďakujem veľmi pekne a budeme prať veľa šťastia. Ďakujem vám veľmi pekne, majte sa. Pri mikrofóne štúdia Máhlu máme aj zástupcu HC Krynické Diably Krynica Michala Bajora. Michal, v ostatním sezóne ten samý meč, finał, pierwsze miejsce, dziś o 5:06. No tak, no jak sam powiedziałeś, w tamtym sezonie te same drużyny o medal, dzisiaj inne drużyny. Myślę, że to świadczy przede wszystkim o tym, że liga jest wyrównana. Jest przynajmniej 6-7 drużyn, które mogą zagrać w tych najważniejszych meczach finałowych. No my troszeczkę dopadły nas kontuzje. My nie mamy w tej chwili 7 zawodników podstawowych, nie mogliśmy tutaj wystawić do meczu. Moglibyśmy dzisiaj dać może jeszcze 2, żeby troszeczkę ten skład mieć mocniejszy, ale przed nami wyjazd na Mistrzostwa Polski, nie chcieliśmy ryzykować. Ten mecz jest ważny jak każdy, ale nie jest aż tak bardzo ważny, bo to nie jest mecz o medal. No i tak jak mówisz, wyrównane drużyny, wyrównany poziom, troszeczkę nam zabrakło. Gdzieś sobie 1-2 mecze w trakcie sezonu troszeczkę zawaliliśmy, że nie weszliśmy od razu do półfinału. No ale nic, no, będzie kolejny sezon, mam nadzieję, i będziemy walczyć o to, żeby znowu zagrać w finale. Dzisiejszy mecz 3-2 po pierwszej tercji. Co zrobić, by utrzymać ten wynik? To znaczy, na pewno troszeczkę za nerwowo gramy z tyłu. Musimy spokojnie dać trzeciego zawodnika, żeby pomógł obrońcom. Jest nas tylko 2 piątki, więc nie może zostawać cały czas 2 obrońców. No skuteczniej troszeczkę pod bramką. Myślę, że tutaj przy jednej bramce popełniliśmy błąd, bo mieliśmy 2 zawodników w rogu lodowiska. Zawodnik ze Stropkowa był przed bramką sam niekryty, strzelił. Myślę, że wyeliminujemy takie drobne błędy, pogadamy. Chłopaki są zmobilizowani, mimo tego, że są trudności, chcą wygrać i mam nadzieję, że będzie dobrze. Dzięki wielkie, życzymy. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Pri mikrofóne štúdia Máhlu máme aj Petra Šveca z týmu HK Orlepierka Stropkov. Peťo, dneska repríza minuloročného finále, dnes súboj o 5. 6. miesto. Možno trošku sklamania, alebo ako vidíte sezónu? Tak sezónu, cieľ bol splnený, dostali sme sa do play-off, škoda zápasu v Bardejove so Sodonkou. Mali sme tam trošku smoly, nedali sme pár golov, ktoré sme mohli dať, ale život ide ďalej. My máme vlastne to finále dnes, takže myslím si, že berieme to športovo, sme trošku sklamaní, ale... Čo možno zmeniť do ďalšej sezóny, aby ste... Alebo čo možno bola chyba v tejto sezóne? Takto, je to amatérska liga a hráči, ktorí hrajú, niekedy sú vonku, niekedy sú doma. To znamená, že to všetko záleží od toho, kto je doma, kto je nejaká, sa zostáva, postaví. Takže asi tak. Peter, ďakujem veľmi pekne, začína tretina, 4-4, tak veľa šťastia. Ďakujem pekne, majte sa pekne. V štúdiu Máhlu vítame aj trénera Svidnických Levov a legendu prešovského hokeja Marcela Pavlovského. Marcel, finálový zápas pred nami, mužstvo celú sezónu bez prehry. Takže aké bude finále z tvojho pohľadu? Tak bude určite dobré finále, lebo aj ten Bardejov je veľmi dobré mužstvo, čo viem, a každý zápas je iný, takže podľa mňa z ich strany, alebo aj z našej strany to bude opatrné, ten začiatok. Čo plánuješ možno povedať chlapcom pred tým finálovým zápasom, lebo to finále je asi také vysnívané aj z hľadiska mužstva? Tak je to, jak sa hovorí, čerešnička na torte, posledný zápas v sezóne, a chlapcom čo poviem, nech si to užijú, hlavne v kľude nech hrajú a hlavne je tam tímový duch. Ešte taká možno osobnejšia otázka na záver. Ty ešte donedávna si aktívne hokej hrával. Keď tak sedíš na tej, alebo stojíš na tej stredačke, nemáš tie momenty, keď sa mužstvu možno nedarí, alebo hra nejde, že výstroj a ísť na ľad? Samozrejme, že ma to láka
každý jeden moment, ktorý stojím na striačke a vidím tých chlapcoch, mám chuť ísť na ľad a ukázať, že jak by to mohli zrobiť. Prežívam to, strašne veľmi to prežívam a veľmi rád by som si zahral s týmto mužstvom, lebo by som povedal, že je to veľmi dobrá partia, dobre poskladané mužstvo, vidno, že sa nehádajú, chcú si pomôcť v každej jednej situácii na ľade aj mimo ľadu. Marcel, ďakujem veľmi pekne a budeme držať palce do finále. Veľa šťastia. Ďakujem. V štúdiu Mahol máme už aj zástupcu Svidnických Levov Denisa Zemanoviča. So Denis, today it's like a repetition from the last season. Yeah. It was bronze medal game. Today is the final. Yeah. So how do you see the game? I feel we'll take it. I feel pretty good today. We have a pretty strong team. I think we're three lines deep, and everything started to come together towards the end of the year. So I feel we got it. Do you feel the confidence in the locker room? So the team is hyped? Yeah, I think they want to be here. You know, it's a choice. You know, we don't have to be here if we don't want to, and they're dedicated. So they're. That's right. And what do you need to do to win this game today? I mean, you always got to take care of your defensive zone and then move on. Good defense always creates good offensive opportunities. So as long as we take care of Kubo, which he takes care of us often, we'll be fine. So, Barrio is pretty strong. They have a really good, strong first two lines, and their third isn't that bad either. So, and they got strong defensemen. So that's right. And maybe last question, you are a pretty long time actually in Slovakia. So, ako sa máš a vyhráte dnes? Mám sa dobrý, ďakujem. And áno. Ďakujem veľmi pekne, to bol Denis Zemanovič. Takže ja by som to iba zmapoval, pýtal som sa prvú otázku na Denisa, že ako vlastne vidí tú reprízu toho zápasu z minulej sezóny, tak on hovoril, že on osobne sa cíti veľmi dobre a že verí, že ten zápas sa zvládne. Taktiež som sa pýtal aj na to, že čo vlastne urobiť, aby sa ten zápas zvládol, takže Denis spomenul, že je dôležité hrať z tej defenzívnej zóny, dávať pozor na Kuba, čo je vlastne Jakub Plaskoň brankár, pretože on dáva pozor na celé mužstvo a verí, že atmosféra je dobrá, že celé mužstvo je odhodlané, takže ten zápas zvládnu. No a posledná otázka už vlastne bola po slovensky a to ste rozumeli. Pri mikrofóne máme aj Krzysztofa Bučeka za Hokejová Mania Sanok, také srdce sanockého týmu. Krzyszek, dziś mecz o trzecie miejsce niestety nie udało się. Jaki był mecz? Nie wyszło, chcieliśmy bardzo wygrać ten mecz. Byłby duży progres w stosunku do ubiegłego roku. No jest mały, bo jest 4. miejsce zamiast 5. Rok temu było 5. No nie poukładało się, szkoda. Ale za rok będzie lepiej. Generalnie ta gra była lepsza oczywiście jak w ostatnim sezonie. Dwa razy więcej punktów żeśmy zdobyli, bo nie 5, a 10 w sezonie regularnym. Dokładnie tak. I czego może zabrakło, by był taki większy sukces w tym sezonie? Czego tak zabrakło? Czego zabrakło? Konsekwencji w obronie. Okay. Obrona jest najważniejsza prawie w takim meczu. Krzyszek, dziękujemy wielkie za cały sezon i powodzenia do następnego. Dziękujemy. V štúdiu Mahol máme aj kapitána Prešovských Panterov Šimona Kundru. Šimon, Prešovskí Panteri nováčici v lige a dnes zápas o bronz, takže sezónna spokojnosť asi. Pre nás náš cieľ bol play-off. Potom už každý krok ďalší bol pre nás úspech a už dnes nech to skončí ako skončí, my sme úplne radi. A nemám čo viac dodať, uvidíme. Bojujeme ďalej. Zatiaľ zápas 3-2, takže asi dobre. Zatiaľ to vyzerá dobre, no dostali sme 2 góly v oslabení, 2 sme dali my v oslabení, teda 1 vlastne, lebo 3. Uvidíme, bojujeme. Dobre, a čo možno spraviť na to, aby ten výsledok zostal, ako zostal? Čo spraviť preto? Sanok je veľmi silný super, oni síce sú od nás starší, ale sú strašne skúsení, takže my môžeme len mákať a dúfať, že to skončí v náš prospech. Šimon, ďakujeme, držíme palce. Pozdravujem, čaute. Čau. Międzynarodowa Amatorská Liga Hokeja na lodzie oferuje transmisję na żywo meczów hokejowych i Studio Hokej, w którym prezentujemy wydarzenia hokejowe bezpośrednio ze środowiska ligowego.
Vážení športoví priatelia, aj touto cestou chceme poďakovať vám, športovým nadšencom, mužstvám pôsobiace v Medzinárodnej amatérskej hokejovej lige, ale predovšetkým našim partnerom, ktorým chceme poďakovať za prejavenú dôveru a hlavne podporu pri realizovaní tejto ligy.